Veľmi sa nestaral štát o tento zámok, hoci predtým bol rekonštruovaný. V 60. rokoch sa spravila rekonštrukcia, no potom sem prišli deti, mentálne postihnuté, ktoré tu boli a ktoré si tu zvykli a nakoniec v roku 1993, keď odchádzali, tak aj Haličanom bolo ľúto, že tie deti odchádzajú preč, lebo si zvykli na tie deti a dokonca tí chovanci chodili po obci a pomáhali ľuďom. Takže tu sa nadviazala taký dobrý kontakt. Chodili sem záujemcovia o kúpu zo Slovenska, z Čiech, dokonca zo Španielska a aj z iných štátov a prišli, popozerali, odišli, ale nič z toho ako nebolo. Hovorili síce, že je to krásna kultúrna pamiatka, ale s tými ľuďmi, ktorí ho sem chodili pozerať zo zahraničia, tak som sa hanbil chodiť po týchto cestách, lebo tuto bolo všetko zarastené, zahádzané odpadkami a zámok chátral. Až jedného dňa sa v mojej kancelárii zjavili dvaja páni. Jeden mal dlhšie vlasy, druhý kratšie. A ja už som podozrieval každého, kto prišiel za mnou, že či naozaj to myslí s týmto zámkom úprimne. Ale nakoniec, ja už ani neviem čím, ma presvedčili, že naozaj majú záujem o kúpu tohto zámku a že do tohto zámku chcú investovať peniaze. No a nastala druhá vec, že bolo treba teda presvedčiť poslancov vyššieho územného celku, aby vyhlásili súťaž na odpredaj tohto zámku, aby to chceli spraviť. No až nakoniec som tých poslancov, myslím, že presvedčil, oni spravili aj komisiu, ktorá sem potom prišla, ktorá posúdila, v akom je stave tento zámok a nakoniec sa uznesli, že tento zámok treba predať. No na moje prekvapenie v podstate nevyhrala firma IMET, ale vyhrali to, ja neviem, či v úvodzovkách ako podnikatelia, ktorí samozrejme ponúkli väčší peniaz, ale peniaze nemali. A nakoniec sa podarilo pretlačiť, že netreba žiadnu novú súťaž vyhlásiť, ale nech to vyhrá ten, ktorý skončil na druhom mieste. Bola to firma IMET.
všetko zničila. Hana sa vydala vtedy, čo mala seba za Belgičana. Tá odtiaľ moje belgické známosti, lebo potom my sme stále udržovali so mňou. Ona, keď som bola napríklad po vojne už ťažko nemocná, v Bratislave som ležala vo výskumnom ústave, ona letela do Švajčiarska, Hana, lebo ešte ani v Belgicku nedostala ten liek a letecky mi ho do Bratislavy priniesla. Takže oni skutočne, to ja keď počujem tie blúdy o aristokratoch, že sú blbí a čo, to sú len také. Vysoko inteligentný a vzdelaný bol Antal ako mladý chlapec, vysoko inteligentný. No a o šéfovi mojom len značením viem hovoriť o Antal Grofovi. Ano. A keby to dnes videl, že sa to znovu začína, čo on začal vlastne, ale sa mu nepodarilo. Teraz sa dokončuje. Teraz sa dokončuje. Len bola pauza. Áno, len bola pauza. Something like, Mesdames et Messieurs. Well, from up here, I must say, the view here is in the level of the idealism of Mikoláš. Thank you. And that is not nothing. So really, bravo. Juliana, I think you're lucky you have such a father. Also, And this is absolutely great. Thank you, Mikoláš, for all what you are doing. Pour venir vous voir. Diane a promis à sa maman de continuer à vous voir que vous allez bien, que votre santé est bonne. Pour ma maman, c'était très important. Vous étiez finalement la seule qui était ici, qui était son lien avec son pays. Et qui a courage pendant le communisme aussi avoir le contact. Voilà. Oui. I thought, it's crazy, it's impossible, but let's dream. And year after year, we're seeing that the dream is becoming a reality. And it's so unbelievable what has been done here, and it makes me deeply, deeply happy. Really. Le même architecte que celui qui a fait ceci, et le palais impérial à Bratislava. C'est qui a fait ce château? Enfin, je veux dire... J'ai oublié le nom d'architecte. Non, mais pas l'architecte, le propriétaire, je veux dire. Forgage, hein. Toujours des Forgage, oui, c'était au Forgage depuis l'an 1000. Oui, mais donc c'est lui qui a voulu racheter quelque chose. Oui, pour que ce soit habitable.